Čau. Zdraví ťa skupina Terapia. Jedného dňa. Jedného dňa budem stáť pred tým, čo som sa bál. Hlavou smerom ku hviezdám. Budem správny vzor pre vás. Jedného dňa budem stáť pred tým, čo som sa bál. Hlavou smerom ku hviezdám. Budem správny vzor pre vás. Snaží sa rozveseliť, lebo život pominie, nebudem večne žiť. Na stole nepotrebné starosti, tak zmetiem ich. Verím, že spravíme si zimu, aj keď nesneží. Jedného dňa budem dobrým vzorom pre deti. Úspešný človek, čo motivuje a vedie ich. Kde hľadať pravdu, či neprezradiť to zemepis. Treba hľadať pod to balom tam, kde je skrýš. Nikdy som nebol ten, čo bral viac ako dával. Ani ten, čo by sa vzdával. Aj keď som ťahal za krátke nitky, vytrvalo. Ale vždycky išiel si za svojím, nenechal sa len tak ľahko zničiť. Žiadny fet a ani žiadny alkohol. Vysmiatý face, čistá hlava, aj tak to bolo. Hlavný stage s celou pokorou. Ja chcem byť vzorom pre vás a nežiadou pohromou. Jedného dňa budem stáť pred tým, čo som sa bál. Hlavou smerom ku hviezdám. Budem správny vzor pre vás. Jedného dňa budem si zapíšu, že som nepil ani nefetoval. Ten, čo dosiahol všetko, čo si aj naplánoval. Nemám ten vzorec, ako spraviť to, no viem, že chcem byť vzor pre svoje deti. Chcem byť tvor, ktorý dokáže zabiť to, čo ich stále desí, neboj, príde tačino. Všetkým ukázať, ako žije s dobrou maminou. Pre svoju generáciu chcem im ukázať, že sa dá inak. Nelen od rána do večera nechať sa rýpať. Poviem si svoj názor, ale keď aj spravím chybu, tak si ju sám priznám. Budem sa s tým piplať, kým ma nevymenujú za lídra. Keď ja zomrem, dajú hlavu hore, hodina ticha. Ten, čo sa veľa pýtal, veľa rán skýtal, všetky vítal, lebo som vedel, že naučím sa. Toto není moje ego, nehovorí za mňa pýcha. Ale keď to nespravím ja, tak sa pýtam to. Jedného dňa budem stáť pred tým, čoho som sa bál. Hlavou smerom ku hviezdám. Budem správny vzor pre vás. Jedného dňa budem stáť pred tým, čoho som sa bál. Hlavou smerom ku hviezdám. Budem správny vzor pre vás. Bavíme. Som veľmi rád, že práve my. Už 11 rokov, bráško. Môžeme byť vzorom a ukázať ľuďom, jak sa dá normálne žiť.